Teraz pôjdem zase takú tvrdú akciu. Pôjdem predná, zdvihák. Predná zdvihák, ale to tam chcem nome napaliť. Akože by fakt, že zase v realite, keby bolo zápas, sparing. Predná, zadný zdvihák, napalím, vrátim sa, zase sa vrátim, vrátim s ťažiskom na tú zadnú nohu. Zadná, spodok, low kick. Rakety ale. To by mali byť všetko rakety. Dobre, že v reále to vyzerá takto, že raz, dva a vrácam sa späť. Dobre? Pôjdeme dvakrát po sebe. To je jedna varianta. A druhá varianta ostáva predná, zdvihák, vrátiť sa, zadná, z ľavej nohy kop. Dobre? Zase ľubovoľný. Alebo ne, dáme high kick. Proste bude vždy high kick. Vždy high kick. Takže celé to bude vyzerať takto. Celé to bude vyzerať takto. Predná, zadný zdvihák, vrátim sa, zadná, spodok, low kick. Druhá varianta, predná zdvihák, zadná, high kick. Dobre? Zvládnuté? Máme v hlave všetci? Let's go. Šup.